Ahojte, kanál Amles vás víta u ďalšieho videa a v dnešnom videu sa chcem s vami podeliť o moje skúsenosti s týmito pivčickými topánkami značky Meindl, ktoré som si kupoval len nedávno a dosť som sklamaný. Pred týmito topánkami som mal tiež značku Meindl, boli červené, no a tie mi vydržali zhruba 3 roky. Otec má tiež červené a držia mu už 5 rokov. Okopová guma je stále na svojom mieste. Tak som si zvolil trošku drahší a vyšší model značky Meindl. Očakával som trošku vyššiu kvalitu a samozrejme aj dlhšiu životnosť. No ale toto sa mi nepotvrdilo a topánky po 4 mesiacoch vyzerajú zhruba takto. Topánky sú celkovo dobré. Nemám proti ním absolútne nič. Nepremoknú, sú pohodlné, pracuje sa mi v nich dobre. Problém je v tejto okopovej gume, ktorá sa mi hneď od začiatku začala odtrhávať, odlupovať, až to prišlo do tohto štádia. Najviac dostali zabrať asi pri ťažbe agátu, kde bolo veľa podrastov a pichliačov, taktiež veľa kríkov, takže tam sa mi to všetko začalo strhávať a odlupávať. Už ich nenosím asi mesiac, používam naďalej staré červené topánky, lebo sa začína trhať aj tento steh. Takže by ich bolo škoda zničiť úplne. Dostal som aj takú informáciu, že pri reklamácii síce topánky opravia, nalepia tam novú gumu, ale dlho to nevydrží. Takže som sa rozhodol nereklamovať tieto topánky. U nás v meste dobrého obuvníka niet, takže som sa rozhodol pre svoju vlastnú opravu. No vy uvidíte, čo som si vymyslel. Prv ma napadlo použiť nejakú gumu alebo nejaký silikón. Napadlo ma lepidlo na lepenie čelného skla. Zavolal som kamarátovi, ktorý pracuje v servise, no a on mi doniesol túto tubu. Je to lepidlo a tesnenie zároveň, podobné ako na lepenie čelných skiel, lepia sa tým karosérie. Guma po vytvrdnutí sa dá pekne obrúsiť. Ja plánujem gumu alebo tento tmel rozotrieť a potom mokrou rukou vyhľadiť tento silikón. Uvidíme, ako to dopadne, som sám zvedavý a uvidíme, ako to bude mať dlhú životnosť. Ja rád vymýšľam takéto opravy. No a teraz mám v pláne tú gumu dať dolu. Myslím, že potadiaľ to bude stačiť. Pekne si to očistím. Z tejto strany ju dám dolu tiež až po túto časť. Zhruba tak, ako je to tu, ešte trošku ďalej. Všetko si to pekne očistím. Kožu trošku zdrsním, zbrúsim. No a idem to natrieť. Tú vrstvu chcem trafiť zhruba do tejto hrúbky gumy, takže 1 až 2 mm, uvidím, ako sa mi to podarí. Ja som si to na začiatku, keď sa to začalo odlepovať, skúšal lepiť sekundovým lepidlom, takže ono to držalo, ale urobila sa vzduchová bublina pod tým a celé sa to odlúplo, tak ako aj tu. Guma sa úplne oslabila, prederavila sa, no a potom sa mi tu dostali piliny, bordel, takže teraz to idem pekne orezať, zhruba v tejto. Vidíte, tu to nedrží vôbec. Tu som si už dával sekundové lepidlo. Tu to drží dobre. Ale tuto je taktiež vzduchová bublina. Čiže musím to odrezať až niekde tu. Je to pevné. Tu mi nejde dolu to lepidlo ani trošku gumy, takže skúsim to dolu dať takým starým kotúčom, ktorý je už úplne vydratý.
aby som tú kožu nepoškodil. Ešte trošku zdrsním. Aby mi vyšli vonku tie vlákna, aby sa to lepidlo malo do čoho zachytiť. Dal som tomu taký približný tvar. Z toho sa nestrieľa. No. No a teraz to skúsim zahladiť vodou ako obyčajný silikón sanitárny. Ešte to trošku zahladím a myslím, že môže byť. Na druhú topánku som si už zmiešal vodu s mydlom a ide to oveľa lepšie. Mohlo ma to napadnúť aj skôr. Myslím si, že môže byť. Uvidíme, čo to povie v lese. Topánky majú prvý týždeň za sebou. Môžem povedať, že oprava bola úspešná, aspoň podľa môjho názoru. No a na prvý pohľad ani nie je vidieť, že by to bolo opravované, ale vyzerá to ako originál. Všetko zatiaľ drží dobre. Napájal som to niekde tu, takže aj tu to drží dobre, nikde sa to neodlepuje. Akurát tá guma alebo ten silikón, ktorý tu vznikol, nie je oderu vzdorný, takže nejaké škrabance to má. Ale keby sa to po prípade ošúchalo, viem to ešte natrieť raz tým tmelom a myslím, že môže byť. Budúci rok chcem kupovať nové topánky, lebo tieto už nebudú mať takú životnosť, že by mi vydržali ešte aspoň rok alebo dva. Už sa mi otrhol nit, ktorý bol na jazyku, ktorý držal takú výstuhu, ktorá je v jazyku. No a bol by som rád, keby mi vydržali aspoň cez zimu a možno začiatok jary. Ak sa mi tá guma trošku oderie, urobím si to na novo. Tá oprava ma nič nestála. No a ja vám ďakujem za sledovanie takéhoto videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád za odber, like alebo komentár. No a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.